Robert Fico udělá vždycky úplně cynicky to, co mu přinese body. Mimořádně připomíná Andreje Babišeho. Totální cynismus. Presne kvôli takým ľuďom, ktorých tu na moderátor označil za elitných, superlatívoch, samozrejme opísaných ľudí, vznikol vrah Cintula, ktorý sa pokúšal Robertovi Ficovi zobrať život 15. mája. Tá pani, ktorá ho tam hodnotí a hovorí o ňom, aký je to cynik a akým spôsobom sa správa, o jeho hodnotovom rebríčku teda nevie, ale že vôbec nič. Táto relácia mala vlastne dva ciele. Jeden bol dehumanizovať Roberta Fica a potom to dať do porovnania s možným víťazom vašich volieb budúcich v Českej republike s Andrejom Babišom. Od tejto debaty sa bude odvíjať určite do volieb diskusia v podobných reláciách v takom duchu, že nechceme to, čo je na Slovensku, nevolte Andreja Babiša, bude sa samozřejmě manipulovat verejná mienka. To není charakter, to je úplný bužák, který vlastně ještě navíc, jak tady bylo řečeno, tak on nezakrývá, že to dělá prohlasy, ale on ani jako, to mě tam fascinuje, jak on je takový chudák, že vlastně ani neodvede žádnou práci. Je to evidentně degradovaný typ i lidsky, mentálně, podlitý oči krví. Je to, jak se říkalo, muž, kterého může milovat pouze jeho vlastní matka. Toto je nechutné divadlo, skutočne nechutné divadlo. Z úst pána Kalvodu mohol by som očakávať akýkoľvek kritický komentár ku Slovensku, ale hovoriť takto o človeku, a to je jedno okom teraz, či je to Robertovi Ficovi, a ešte sa na tom chichúňať na pozadí vo verejnoprávnej, to bolo vo verejnoprávnej televízii, tak ja neviem, kam sa dostala česká žurnalistika alebo česká publicistická scéna. To je najhlbší kanál, ja to takto poviem dnes, aký existuje. Je to účelové, toto není, že som hlúpy a že sa vyjadrujem len vďaka svojej hlúposti. Toto sú úmyselné výroky. Česko potřebuje atomovky. Stačí 2. Víte, co bych s nima dělal? Tu první bych hodil na Bratislavu. Já bych chvíli počkal a tu druhou bych tam hodil taky. Toto sú ľudia, ktorí nemajú úctu k ničomu z môjho pohľadu a môžete sa prikrývať, čak to je len humor, lebo aj na slovenských stand-upových scénách sa objavili výroky nie až také agresívne, ale podporujúce a schvaľujúce napríklad atentát na Roberta Fica a podobne, čo mimochodom naplňa aj znaky trestnej činov, ale dá sa robiť sranda asi zo všetkého, len z toho, že ste ochotní v úvodzovkách hádzať atomovú bombu, tak neviem, nech sa ten pán ide pozrieť ešte raz na Hirošimu a nech si uvedomí, o čom rozpráva. Teraz to otočím a zase poviem, teraz na srandu, čo akože jadrová bomba na Prahu by bola v poriadku. Podľa toho, ako ja vnímam svet, toto je niečo. To fakt, to sa ani nedá komentovať a mňa to teda ani nepobavilo ako sranda. Roberta Fica si loni nebo předloni na Slovensku lidé zvolili. Takže za mě je pořád premiérem a pokud hájí zájmy v tom, že si nenechá mluvit do své zahraniční politiky a že mu jde o to, aby nepřišel o 500 milionů, tak pardon, kde máme takového českého politika, kdo tu byl naposledy, kdo tak moc hájil zájmy České republiky? Myslíte, že tato absolutní slova tedy platí za každou cenu, když si němečtí občané zvolili Adolfa Hitlera? To přece... Aniž bych chtěl... Ne, ale kde je ta hranice? Kde je ta hranice, kdy opozice může diskutovat, protestovat na náměstí? To teď jako považuji za velký masakr, teda i od vás, pane Moravec. Sú to hrozné slova, pretože dať do porovnania Roberta Fica s Adolfom Hitlerom je ozaj ďaleko za tou pomyselnou červenou čiarou. Toto je niečo, čo je zasahovanie do vnútorných záležitostí Slovenska. Robert Fico predstavuje nejaké hodnotové otázky a názory, ktoré sa mnohým nepáčia. Nechce pristúpiť na len tak, ako bábka na všetky tie rozhodnutia z Európskej únie. Je ochotný hovoriť o vetovaní niektorých rozhodnutí spolu, povedzme, s maďarským premiérom, pretože to poškodzuje záujmy Slovenska, ekonomické záujmy. A toto niekomu zásadne vadí.